Takže auto máme nachystané, tak jak sme ho nechali. Stropnica je odčalúnená. A teraz si to pripravíme na montáž. Toto dáme von. Toto si vytiahneme. Toto narovnáme teraz. Tieto sú vlastne jednorázové. Mali by byť. Dajú sa aj ľahko zlomiť inak. Takže treba opatrne. Toto sem strčíme, takto. Dobre, a takto máme nachystaný vlastne. To isté spravíme aj s týmto. Tento je vlastne na háčik. Clonitka. Tieto nemusíme vyťahovať, lebo tie sú pekne vidieť, keď sa nahadzuje strop. A ešte tieto dve. Fajn, čiže tieto máme nachystané všetky. Tak jak som ukazoval aj to prvé. A teraz si vezmeme takto jeden šrobík, kľudne aj z ručky. Dáme ho do toho závitu v tej kocke. A potiahneme dolu. Pri týchto to robím fakt len za to, lebo dá sa sem k tomu dostať, už keď tu je aj ten strop, aj keby náhodou to vypadne. Vlastne kvôli tomu sa to robí, lebo vy to tu nevidíte a ten šrob sa môže stať, že náhodou netrafíte do závitu, keď to budete šrobovať. Pôjde takto do kriva, tá kocka vám vypadne a hotovo, konec. Treba vybrať celý strop a ísť odznova. Takže najlepší spôsob je si to takto všetko nachystať pekne, pripevniť to na ten strop a potom to nahadzovať. To vám všetko ukážem. Takisto jak toto, si nachystáme aj tieto, táto nepôjde, sem dáme pásku. Pri týchto B6-kách moc nebýva tento spôsob šrobovania, že je dosť možné, že keď budete nahadzovať, tak vy toto nebudete mať. Že to ani nebudete musieť robiť. Golfiky to majú všetky, tam som to ešte nevidel. Okrem tých posledných modelov, čo sú 2009. Tam už je to len klasika, že šrob a závit, tam netreba nič chystať. Tu je to také komplikovanejšie troška, no. Čiže toto isté spravíme aj na všetky ostatné. Ďalšia dôležitá vec je to, aby toto bolo zaaretované. To sa nemôže takto hýbať v žiadnom prípade. A teda spravíme to, že on sa zasekáva tu a tu vnútri. Hej? Čiže toto len takto posunieme. Tam už sadlo. Ešte druhá strana. Tak. Máme to zaaretované. Ak by to nešlo, lebo sa stáva, že toto sa láme, tak normálne sa dáte sťahovacie pásky, toto takto pripevníte a tým si to bude držať polohu. S tou páskou, čo som myslel, tak to je vlastne, keď nám to takto vyskakuje, že to tam nedrží pevne, tak spravíme to, že si vezmeme pásku, tak to ju zrolujeme. No, je to inak. Tak, teraz to ide.
a dáme ju sem hore. Toto je môj spôsob, neviem, nech si to robí kto chce, ak chce. Niekto to vymyslí možno lepšie. Takto z jednej strany. Ešte z druhej strany. A dávame pozor vlastne, aby sme tú pásku nedali do toho závitu, lebo samozrejme tam nezašroubujeme šrob. A vám to vidíte. Tak. Takto. Tak. A tak toto máme pripravené. Teraz drží. Hej. Čiže takto to máme pripravené. A teraz si nachystáme ešte ačkové stĺpiky. Vyberieme tieto štuple. A šrobík sme si chystali už pri demontáži, hej, ten musí byť takto nachystaný. Dobre? Fajn, čiže sme pri stropnici. Budeme potrebovať toto, čo sme si narovnávali. Tento držiak a jeden šrob ešte. Oni sú tu dva pri týchto, čo hodili. Fajn, čiže nachystáme si to slonítko. Toto dáme sem. Toto trofíme do dierky. Takto. Tak. Prehodíme šróbik. Tuto má presnú polohu, treba sa trafiť do tohto. To je asi jasné. Kde mám šrobovák? Tu je. Našroubujeme. Ale nezašroubujeme ho úplne. Tak, kľudne takto stačí úplne. Drží, je tam, kde má byť. Takto. Troška upravíme, aby nám tam sadol. Vidíte, že všetko tu má svoju polohu. Tak. Tak keď už trošička kladie odpor, tak vtedy už je zašrobovaný. Tak toto máme nachystané. Spravíme to aj na druhej strane. No a ešte treba nezabudnúť zapojiť konektor, samozrejme. Takto si to nachystáme. No, tak toto máme krásne nachystané. No, čiže s takto krásne nachystanou stropnicou môžeme ísť do auta.
No, to jak vyzerá. Výborne. To ešte zhodíme. To som zabudol. Tak. Takto. Super. Neviem, či to ten späťak udrží. Takto. Tak. Teraz napasujeme tieto C-čkové. Tak, jednu máme. Teraz druhú. Super. To sa dorovná, to je v pohode. Takto, kúsok dopredu. Tak. By nám tam sadli tieto D-čkové. Super. Fajn. Teraz zase dozadu. Tamto je sadlo. Tak. To ešte musí ísť dozadu určite. Určite. Toto nás nedrží. No, toto nás drží, no. Takto. Šiel kúsok. Takto. Tu ešte budem musieť ísť dozadu, ideme dopredu. No, on sa tu takto krásne zacvakne. Výborne. Tamtá strana ešte nesedí, to musíme upraviť.
Čo vadí? Ešte by mal ísť kúsok. Tu s tým nepohnem. A tak toto je fajn relatívne. Tu tam nesedí. Tak. No. Výborne. Nezabudneme na tento konektorík. Kde si? Tu si. Tak. Super. Ukážem vám jednu stranu. Na druhej bude to isté. To. Dáme si rúčku. Vidíte, on to tu má polohu. Hej, čiže snažíme sa trafiť do toho. To isté z druhej strany. Tam takto krásne sadne. Mašinka. Torx 20. Ešte si vezmeme aj tento šrobovací. S touto veľkou hlavičkou idú sem hore. Skotrujeme si, či tam vidíme závit. Tuto je. Aj tu. Výborne. Teraz veľmi jemne nájde to samo. Netlačíme na to, necháme to šrobovať sa samé. Pozor na tieto káble. Nech nám tam nezavadzajú. Tak, dáme druhý. Netlačíme vôbec. Tak. Konektor. Zašrobujeme tieto všetky. No v rýchlosti vám ukážem teraz, ako si nahodíme tento stĺpik. Bčkový. Vlastne trafíme tento stred. Tak. A teraz vrch. Hej, toto, do tohto. A tam to vidíte, dúfam, že to vidíte. Takto. Toto potrebujem. Tak. Pás nám ide. Výborne.
nemám ručku, to je zadné. On to má svoju polohu. Hej, toto treba trafiť sem. Takto. Takto. Vyberieme si šrobiky. Tak, a teraz necháme ten šrobík, netlačím na to vôbec. Necháme ten šrobík, aby sa tam sám zašroboval v podstate, hej. Druhú stranu. Netlačíme vôbec. Takto. Vyberieme tieto kolíky z Ačkového. Tie hodíme sem. On má svoju polohu, hej, toto treba trafiť sem. Tak. Teraz zvonka. Trafíme do tých dierok, kde boli tie kolíky, hej. Zacvakneme. A už iba šróbik. Ten sme si nachystali. Tam je zase káblik asi. Čo vám zavádza? Nič to nie. Tak nevadí. Asi okno, možno, že menili okno čelné a ten silikón tam zavádza. Teraz no po menšom boji som to tam našroboval, len celé toto je nakrivo, to by nemalo byť takto vôbec nakrivo, len niekto tu silikonoval to okno a proste ten silikon vytlača ten stĺpik. S tým nič nespravím, bohužiaľ. Ešte toto. Tak. Hodíme osvetlenie. Tu sú dva Torxe. No. Dobre, Torxiky máme. Fajn, čiže predok by sme mali, to tu chýbalo, táto krytka. To máme, dáme vzadu ručky a lištu a osvetlenie. Tak. Netlačím vôbec.
konektor. Takto. Fajn. Lištičku. Ale nie, ten tu už je ohnutý, to musí ísť von. Pravdepodobne. Tak to ohneme do povolnej polohy. Sa nám to podarí nejako. Niečo musím zobrať na klešte. Dobre. Už je nachystaný. Ideme ho naspäť. Tak. Tak. A máme to. Strop hotový. Všetko nám sedí. Tak dík, čaute.